Šťuka obyčajná. Šťuka je rýchla, vrtka a neúnavný lovec. Loví v zátočinách riek i v rybníkoch a koryt si dlho nevyberá. Útočí hlavne na ryby. Veľká šťuka napadne i žabu, vodného hraboša, úžovku, kačicu alebo malú onotu. Uloví dokonca i inú šťuku. Môže byť dlhšia než meter a je večne hladná. Jej tlama je vybavená množstvo ostrých zubov, ktoré sa po opotrebovaní vymeňujú. Telo je prispôsobené rýchlemu a obratnému pohybu vo vode. Už pred nástupom jary nastáva doba štucieho trenia a trvá až do mája.